Kristove nadšený, otvárajúci vlastné brány do života a tu a tam hanblivé si skrývajúc vzájomné city, na zozname brigádnikov v 8. porade mládežníckej pracovnej brigády menom Bratstvo našli sa imená Kláry Naďovej z Debeľače a Pavela Babku z Kovačice. Po dlhších prípravách a vzájomnom spoznávaní sa brigádnikov špeciálny autobus odštartoval z Kovačice. Boli sme konečne na svojom, rozpomína si Pavel, ktorý tentokrát bol veliteľom brigády. Pred nami bol mesiac spoločného nažívania práce, tiež dokazovania sa na palici, kde sme práve smerovali. V mládežníckom sídlisku Ivolovu Rybaro na samom pobreží prekrásneho jazera srdečne nás privítali. Ruka v ruke, objacie, po niektorý úprimný bosk. Čo nás čakalo ako prvoradý záväzok, všimli sme si iba na druhé ráno.
rozcvička, umývanie, zástava, autobus, pracovisko. Pekná brigadnícka rovnošata a tie červené trička, na ktoré sme boli zvlášť pyšní, boli nám čoskoro iba obťažením. Lopata, krampáč a fúrik často sa menilo v našich rukách. I ten prvý, i ten posledný deň. Dopadli nám nejako najťažšie. Tie po nich viac sme nepočítali. Ubiehal deň za dňom, na brigádnický život sme si celkom zvykli. Boli sme ozajstnou veľkou rodinou. Ja som asi bol potom otcom a tak som sa i postavoval voči ním. Poniekedy som pokrútil hlavou, inokedy zasa posmelil úsmevom, zaspieval si s nimi.
počas pobytu na palici sídlisko bolo domácim všetkým akciám Jugoslávie. Pracovisku a mimo neho mali sme hodne návštev. Rodina, vedúci z obce, mládežníckej organizácie. Boli nás zvlášť vítaní, lebo batvožky im boli najčastejšie plné niečoho pre nás. Subotickej továrne Mladosť nadviazali sme ponajviac bratské styky. Vzájomne sme sa navštevovali a spolupráca potrvala i niekoľko rokov po ukončení akcií na palici. Brigádnických vtipov bolo hodne. Pravda, boli sme mladí a zábavy nám vždy bolo len na osoch. Pracovisko a o to, čo a ako pracujeme, staral sa Trasko Martin Petrík. O ňom
iba to najlepšie, pravda, ako jo nám všetkým. Počas pobytu na pracovnej akcii mali sme priateľské styky so všetkými piatými brigádami. O čo sa nám dostalo i osobitné uznanie vedúceho sídliska Miroslava Davčíka. Posledné dni nám boli zvlášť vo veselej nálade. Úspešne sme si priviedli ku koncu svoje pracovné záväzky a mohli sme si trochu ich zatancovať spolu s našimi hostiami z Kovačice, Annou Tomanovou, Tomášom Riešikom a Jozefom Chalupom, predsedom mládežníckej organizácie, ktorý nešťastne zosnul v roku 1985, a za kým nám pamiatka navždy zostane. Thank you.
Rozlúčky vždy každému ťažko dopadnú, no i keď sa cesty rozídu, treba vedieť, že nezostávaš sám. Sme spolu so svojimi spomienkami, jedným časom pre nezábudok o jednu brigádu, ríľ a lopatu, jeden úsvit, stvrdnutú a mozoľnatú dlaň, časť jedného času, ktorý plinie a stáva sa veľkomohutným, keď sa nám plec zvraská a šediny prekryjú hlavu.